Ak ste v Ružomberku a máte so sebou bicykel, nesmiete vynechať ľudovú osadu zapísanú v UNESCO Vlkolínec. Z mesta tam prídete autom, peší a samozrejme aj na bicykli. Nie je to nič zložité, na začiatok si však poriadne máknete. Z Ružomberka sa tam dostanete cez štvrť zvanú Satelity, vyšľapnete si to na ružomberský cintorín, kde natrafíte na modrú značku a začnú sa vaše krátke, no o to intenzívnejšie galeje. Výšľap na ružomberskú kalváriu vo výške takmer 500 metrov je síce asfaltový, no poriadne strmý a menej zdatným nezostane iné len tlačiť. Prvé výhľady na Chodské vrchy a v diaľke v prípade pekného počasia za vaším chrbtom rysujúce sa vysoké Tatry sú prvou odmenou. Modrá cesta pokračuje približne 4 km cez les po asfaltke za neustáleho stúpania smerom do známeho lyžiarskeho strediska Malinné Brdo. Na pocit nekonečná trasa je spríjemňovaná štebotaním vtákov a v prípade horúceho počasia aj príjemným chládkom, ktorý vytvára okolitý les. Ako náhle z neho vyjdete, zbadáte pred sebou smerovník a rozvojujúcu sa cestu. Odbočíte na žltú vľavo a asfaltku na Malino Brdo necháte pre trekkingové bajky. Dostali sme sa na Vlkolínske lúky, kde konečne zaprášime naše mašiny. Krátky, strmý výstup a opäť sme na krásnej výhliadke pod vrchom Sidorovo. Za chrbtom sa nám týči skalný masív Haliny a spomínané Malinné Brdo. Pred nami sú v diaľke nízke a v ešte väčšej diaľke aj vysoké Tatry. Nás však čaká zjazd do Vlkolínca, najskôr po lúke, kde minieme malú studničku s pitnou vodou, no zakrátko je z lúky ostrý kamenistý padák. Radšej pomaly, pre neskúsených odporúčame ísť na pešo, o zlom krkých by to tu postil asi iba Filip Polc. My sa Filipovi rovnať nemôžeme, ale máme kúštik odvahy a skvelé skalné mašinky, ktoré si dokážu poradiť aj s takýmto terénom. Prichádzame do Vlkolínca. Malebná dedinka, ktorú si písomnosti pamätajú ešte z 15. storočia, očári krásnymi drevenicami, maličkým múzeom, čo je však pre nás najdôležitejšie, doplníme tu zásoby vody do fľaš i vlastných hrbov. Ak by ste sa tu chceli najesť, môže to byť problém. V čase našej návštevy potraviny nefungovali už 4. mesiac. Miestny bufet vám síce čo to pod zub ponúkne. Drobnosti typu ovocie, čokoláda či keks, ktoré by ste si mohli vziať so sebou, však nečakajte. Ešte, že sa z nadmorskej výšky 712 metrov zjazduje, s prázdnym žalúdkom to bolí menej. Ideme po zelenej asfaltke, ktorá asi po niečo vyše kilometri dorazí ku smerovníku a tu ju opúšťame. Jazierce 12,5 kilometra, zostávame na zelenej. Opäť sme na lúke, ktorá sa nie prúdko, ale dlho tiahne do kopca. Práve teraz si slnko zmyslelo, že trošku viac posvieti na cestu a tak si trochu musíme pofúčať. Zakrátko nás však cesta zavedie do príjemného tieňa lesa a stúpanie sa stáva nebadaným. Našu príjemnosť sedle bicyklov to už nemôže vyrušiť. Postupne stúpame spevnenou lesnou cestou, ktorá je dobre značená zelenými céčkami. V lese nachádzame malé vyhliadkové štrbiny, cez ktoré dobre vidíme na Vlkolínec a Sidorovo nad ním, ale v pozadí sa myhajú opäť Chodské vrchy či nízke Tatry.
Bez problémov tu môžete ísť vedľa seba, spraviť si trochu pokec a nemyslieť tak na to, kedy sa cesta zlomí a začne konečne klesať. Vedená začne a potom je to paráda. Odmena za dlhý výšľap v podobe niekoľkokilometrového zjazdu je sladká. Cesta je pritom prehľadná, bez väčších nástrah, občas si treba dať pozor na ostrejšiu zákrutu. V každom prípade práve tu si spravíte rekord v maximálke na dnešnom výlete. Otestovali sme aj brzdy, to keď sme zbadali ďalšieho fajnšmekra šliapať oproti nám. Nie, že by sa mu nedalo vyhnúť, ale zaujímalo nás, čo na túto trasu vraví. Idem to poprvýkrát, vypadá to ako, že to ešte nemá konca, tak asi tomu chýba asi ešte polovica. Odporúčil by si tú trasu možno nejakým rekreačným, alebo ako by si ju zaradil zatiaľ, čo si prešiel? V pohode, je to podľa mňa tých 8 do tých 10%, čo sa dá. Keď sa dorútite na asfaltku, treba zbystriť pozornosť, najmä sluch. Stupňujúci sa hluk potoka je neklamným znakom približujúcich sa jazieriec. Na travertínovom podklade Demenovského krasu tu urobila príroda zázrak a my sa nevieme vynadívať na nádherné potôčiky a jazierka pretekajúce nadivoko prírodou Veľkej Fatry. Úžasná dolinka. Voda je pitná, neďaleko je rezervoár, ktorý čerpá presne tú istú. Po krátkej zastávke smerujeme po asfaltke ďalej. Dostali sme sa na križovatku, kde sa môžete napojiť na žltú a vrátiť sa späť do Vlkolínca. My sa však napájame na červenú cykloznačku v smere do Novaly Ružomberok a pokračujeme cez miestnu mestskú časť Biely potok. Po ceste určite neminiete pestrofarebný penzión Sidorovo. Útulné ubytovanie penziónového a apartmánového typu môžete využiť, ak ste v okolí na viacdennom cyklistickom či turistickom výlete alebo na pracovnej ceste. Bez problémov tu prenocujú vás aj vaše bicykle a dajú aj niečo dobré pod zub. Keďže my sme dnes zatiaľ nemali to šťastie hodiť niečo výživné a chutné do žalúdka, s radosťou túto službu využívame a pred záverom našej etapy si doprajeme trocha oddychu v príjemnej atmosfére zariadenia na úpetí Veľkej Fatry. Ďalšia naša cesta ide už len príjemným, trochu užším cyklochodníkom popri rieke Revúca až do Ružomberka. Červená nás dovedie až ku Bile, kde ste prakticky v centre mesta. My sme našu púť ukončili priamo pred mestským úradom, kde sa trasa cez Ružomberskú kalváriu oficiálne začína. Približne 3-hodinový výlet s nastúpanými viac než 900 metrami, pohodovými výšľapmi, nenáročnými zjazdami zvládnete aj s rodinkou. Dve exponovanejšie miesta nie sú dlhé a bez problémov ich pretlačíte. Prvý diel nášho seriálu Bicyklom po Slovensku ukončíme v športovom a najmä cyklistickom obchode Športmix v Ružomberku. Majiteľ Milan Javorka vie o bicyklovačke rozprávať v skutku zaujímavo i humorne a tak naberáme rozumy, čo a ako s takým bicyklom, keď ho už máme a chceme, aby chodil čo najdlhšie. Čo sa týka údržby, veľa ľudí sa spolieha na to, že mám tu záruky a nemusím nič s tým robiť. Hej? Akože treba vyviesť z omylu, že záruka je v podstate vada materiálu, ktorá sa na bicykle alebo aj na inom zariadení vyskytne. Není to vec, čo sa týka údržby, to znamená doma jednoducho treba občas zobrať olejničku, namazať to. Hlavne teda tie veci, ktoré sú nutné na mazanie, to znamená reťaz,
jednoducho zo spodnej strany na spodnú stranu na jej vrchnú časť pretočiť párkrát, namazať celú reťaz. Vlastne ona tým, že vlastne sa namáže z vnútornej strany, premazáva pastorky. Samozrejme tá reťazka, popri tom ako sa maže, treba ju aj raz za čas vyčistiť, lebo tým, že sa maže, tak na to sa dá aj prach a všetko, takže ten prach zase pôsobí to, že sa to rýchlejšie dere. Dostanete na to rôzne náradia, nerobil by som to nejakými drôtenými kefami alebo niečo, lebo zase pri tých drahších bicykloch sú tie materiály, či už karbón, dural alebo nejaké zliatiny. Ľahké detá drôtená kefa môže narobiť bordel, hej, takže dostanete určité veci. Bordel spomedzi kolečka, jednoducho, hej, povyťahovať. Hej, sú na to rôzne tie štetiny, hej, vyhádzať všetko vonka. Čo sa týka čistenia reťaze, existuje na to práčka, hej, dostanete takúto variantu, hej, nevrajím, že to musí byť konkrétne to, ale väčšinou pri nej dostanete aj mazivo a čistidlo, hej. Prvá várka je, že sa naleje ten čistiaci mechanizmus. Je to jednoduché kvôli tomu, aby ste nemuseli rozoberať do nekonečna reťaz. Hej. Zacvaknete. Popri tom, že to párkrát otočím, sa tá reťaz jednoducho vyčistí doslova tak, že vyzerá ako nová. Hej. Prvá varianta je to vyčistenie, to treba potom vyliať. Hej. A druhá varianta je mazanie. Keď nám dojdú tie mazíva, treba hneď zháňať niečo extra špeciálne. Nafta je na toto ideálna vec. Hej, jednak vám to vyčistí, jednak vám to rovno aj namáže, lebo je to mastný segment. Hodne je medzi ľuďmi rozšírené VDčko. Hej, na bicykel by som to nepoužíval. VDčko je robené na báze benzínu a má tendenciu, že vysušuje. A už sme videli bicykel, ktorý bol poctivo masaný VDčkom a bol zhrdzavený ako krásne červený. Hej, takže naozaj mazivá, niečo, čo obsahuje teflón, silikón, je to ideálne, nemusia to byť drahé značky, hej, ten jeden sprej vám vydrží doma na 5 bicyklov na 10 rokov pomaly. Hej, netreba do toho nejak veľa kafrať, alebo potom klasická olejnička, či už na bicykle, alebo našia cestrové olej, kde ten olej je číry, čistý. Toto naozaj stačí jednoducho raz za čas do toho cvrknúť. Hej. Tu treba pri takomto materiáli a pri takomto dávať veľký pozor, keď budete striekať, že striekate do toho kotúče. Nesmie sa tam dostať ani jediná kvapka oleja. Ako náhle ste schopní, že vám to prestrekne, alebo nebodaj máte položený nejak bicykel a steká vám to na to. Kvapka oleja vám spraví to, že tie platničky nasajú a nebrzdia. Môžete ich zahodiť. Nebrúsite to, nemáte šancu sa nejak toho zbaviť jedine tým, že to vymeníte. Kotúč riadne potom znovu odmastiť a platničky jednoducho vyhodiť, zahodiť nové. Ináč sa to vyriešiť nedá. Takže to je jedna z takých variant, ktorú treba dávať. Pri tej údržbe pozor, neurobiť si viac zle tým mazaním. Takisto treba mazať vidlicu. Nohy musia byť furt čisté, ale furt masné. Pár kvapiek si dám na prst. Hej. A pretrem to, aby to bolo masné. Nič viac od toho netreba. Netreba tam dávať nejaký agresívny olej, lebo sú tam tesnenia, semeringy jedno s druhým, aby vám to tie tesnenia nerozožralo. Nemusí tam byť zase taká vrstva, že vám to bude stekať, ale jednoducho, aby tam bol jemný film na tom, aby to bolo mokré, aby to dobre chodilo. Hej, čo sa týka vidiel, hej, tam už je to troška zložitejšie, lebo ak chcete dodržať rady výrobcu, tak v podstate výrobca určuje už po nejakých 20 hodinách jazdy robiť repas vidlice. Nepoznám nikoho, kto to robí. Hej, to je zase tak, ale oni sa jednoducho tým chránia, že ak tá vidlica potom není a niečo vám sa stane, môžete mať problém, tak vám jednoducho ten problém neuznajú, lebo ste ten repas robiť nedal. Pokiaľ nerobíte nejaký downhill, zjazd tvrdý, agresívny, tak to zase netreba brať. Nechcem povedať, aby sa nedodržiaval vyslovene tá záruka, ale netreba to tak brať 20 hodín, treba to riešiť. Hej, keď veľa jazdíte, tak raz za 2, za 3 mesiace treba spraviť ten repas tej vidlice, ale väčšina ľudí stačí ten raz do roka, lebo koľko máme takých, čo najazdia 5-6 tisíc ročne, asi moc nie. A v rámci tej turistiky, keď sa najazdí tých 1000-1500 ročne, tak tá vidla relatívne to stačí. Ak to teda nie je agresívne jazdenie, tam sme úplne v iných číslach. Čo sa týka ostatného mazania, v podstate pokiaľ ten bicykel nezmokne, alebo nie ste takí, že to pravidelne moc umývate a nebodaj nie ste takí, ktorí využívate vapku, ktorá je pre bicykel neskutočne zlá, hej, tak v tom prípade stačí mazanie len to, čo som povedal, vlastne tá reťaz a tá vidlica. Ostatné, ak je to mokré, tak samozrejme vysušiť, no a potom treba premazať aj lanka, hej, ktoré sú vedené bowdenmi a ostatné veci sú už v podstate zaizolované, to znamená náboje,
tam je vazelína, stredové zloženie, vazelína, hlavové zloženie, takisto vazelína, takže to sa takto priebežne nemáže. O to sa stará už len v podstate buď servis raz za čas, akože väčšinou je ideál, keď sa servisuje raz do roka ten bicykel buď pred sezónou, aby bol pripravený na sezónu, alebo zase naopak po sezóne, keď sa už vie, že už sa jazdiť nebude, tak dám si to spraviť do servisu. Ak sa reťaz pravidelne staráte, tak samozrejme vydrží podstatne viacej, ale nedá sa nejak tak povedať, že ja neviem, mám HG73, reťaz vydrží 4,5 tisíca, nehrozí. Iné kilometre, iné staranie, iná váha, iný terén. Hej, mám na to jednoduchý príklad, keď ešte otec aktívne jazdil, tak mi jazdí rovnaké reťaze, jemu to vydržalo 4,5 tisíca kilometrov, mne vydržala 1500. Hej, len jednoducho on sa vozil relatívne rovinky, ja som zase rád mal huty a jednoducho bolo to vidno. Hej, takže tá reťaz vydrží oveľa menej, keď sa jazdia náročné terény. A samozrejme ešte, keď sa nebodaj blbne, že sú nejaké tie špurty tam a takéto, tak toto menej.